Čaute ľudia, dneska si zahráme Glory of Generals. Kto vie, tak ten vie. A kto nevie, tak je to hra, kde je druhá svetová. No, čo je Fall Gap? Marshall Invasion North America. Asi Fall Gap. Dáme Montgomeryho. Kto z vás o ňo hral? Dobre. Ne! Restart. Jem za nima. Za blbečkama. Alebo ja si tu dám strategické rozmiestnenie. Takto, budeme sa posúvať. No. Bla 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 bla, mne nezajíma Nemci. Your turn. Aha. Tak. Montgomery boj. Nemôžem si fakt tu niečo? Fakt tu nemám nejakých vojakov? Škoda. Uvidíme. Fighty. Ja zautočím na teba. Lebo príde Montgomery. Zabudol som si niekoho? Zabudol. Na útoku. Tak, 2 lode. Útok. A jakže ja tebe nemôžem streliť? Montgomery. Doňho. Pášte mi. Kde je moje vozidlo blbé? Vozidlo. Ja si pamätám, že som mal 2 vozidla. Tak obrnené. Mi nehovor, že by to zničili. Ja nechápam. Do útoku. Nemecká flotila ti dám. Niečo vám polorky. Ahoj. To je také nudné. Takže aby ste boli spokojní, nefalom Británii, prešlo. Dobre, teraz si pôjdeme za Nemci. Ináč toto je YouTube, toto je ich oficiálna vlajka. Keď si budeš myslieť, že to je oficiálna vlajka, tak sa choď pozrieť na Google. Tvoj šéf.
Ludelf, to je najďalej. Ja to kolóni. Do útoku. Pardon. Do útoku lode. Ja toľko tanku. Viete čo, to nemá zmysel. Počkaj, keď budem mať 40 týchto orekovinovou kože. Tak toto zarábam a tu mám na techniku ťažkú. Hej. Takže do lodí. Dobre. Do útoku. Už zlikvidujú za chvíľku. Zlikvidujú. Búm. Búm. Ja už sa tu nemáte, že? Škoda. Takže budú sa spoda ešte utočiť aj. Blbci. Ahoj, blbec. Pôjdeš kde škody není. Final neviem, čo to spieval. Tak. Vidíte, ako je to ťažké? To je hrozné. Jaká časť mojej flotíly mala im pomôcť? Tak aj im pomôcť. Tank boj. Musím hodiť nejaké tanky, takže. Tak, ťažký Gustavos. Do útoku. Ja to tak hovorím. Gustavos. Bium. Vánočné bitky. Alebo bitky. Príde na všalo. Bum. Bum. Môžete aj zbyzateľný pôsť. Vy sa do Británie dostanete, poďte. Troška môže byť do remis. Paris. Morga sa včera. Ne! Blbečkovia. Takže ty tu budeš sídliť, hej? Mám ťa odstreliť? Ja potrebujem teraz. Do útoku na ňu. Ahoj, blbec. Fiu. Fiu. Takže ste šťastní z mojho úderu. Lebo ja som napríklad. Nie ako Britovia, ale ja som. A Francúzia takto. Môžem ja do pici. Akože pizza, akože to je jedno. Oni nám zničili loď. Proste. Pizza, hej, pizza. Pizza, hej. Neviem rozprávať už. Pizza sa mal ísť naučiť rozprávať. Ty na mňa budeš pri našom pobreží. My budeme pri vašom pobreží.
Ja už neviem ani rozprávať, to je hrozné. Normálne neviem rozprávať. Moje fotily, poďte. Kam ideš? Vy som si mal ísť našetriť nejaké jednotky. Ja chcem robiť inváziu. Takže mám vás v zadku. Ja vás strelím. Sadeš. Ja vás strelím. Ja tě čo strelím. Jež. Mám tu nové lode. Tak. A ešte teba. Zničil som vám v lode. Hej. Vás sa zaberám na lode. To je väčšia zábava. Odstrelím ťa. Oni majú šancu ma streliť. Ošetrenie ti dám potom. No ja už tiež taký generál, ak sa máš. Generál model a ja mám Rudes. Niekde tu bude určite ten Montgomery. Tu si Montgomery. Jak som zistil o tebe. Montgomery. No, toto bude trošku ťažší nepriateľ. Ale nič, čo som ja nezvládol. Nič ťažšie, čo som nezvládol. Útoku. Dávam pomoc. Invázia. Neviem, prečo robím vlastne neviem, prečo robím inváziu. Alebo keď si dobijem hodno. Keď proste dobijem ich blbý ostrov, hej, britský. Tak proste oni sa musia zdať. Bo ľahšie sa potom nám dobije to jej oni. Teda čo rozprávam, že ľahšie sa dobije to ten môžem normálne rozprávať. Je ich územie, napríklad, že tu je napríklad vám nakreslím, keď tu by bola Britovia a my sme išli takto. Ako sú to idú, tak takto. Tak to sa neubrať aj tak. A ešte by bol takto kruh a takto vy. A takto ešte by ti obklíčili. Takže týchto by takto obklíčili. Takže to je B a to je N. Takže Británia N. Takže to už nemá vôbec šancu. A ešte sa to hodí. Robiť inváziu. Ale sa budú báť a takto. A ešte by som neodpúčal stavať na takto rýchlo to území, lebo kým to postavíš, tak vojna môže skočiť, alebo to už územie nemusí byť tvoje, oni budú mať rozstavané a bude problém. Ja tu rozprávam nejakých technik, ale to je no. Jaký úplne vyštudovaný, neviem kto úplne, že viem všetko, ale všetko neviem. To sa priznám, všetko neviem. Úplne, že všetko podrobná neviem. Ja viem tak povrchov väčšinou. Vieš, ako ste sa mali dneska? Ja dobre.
Dneska sme mali diktát, ale ja som chorý, takže to som sa vyhol. Takže sa to nejak dobre načasovalo, neviem prečo. Ale ja som fakt chorý, hej. Je to aj prekázaný. Mám žlté sople. Neviem. Pretože je to zlé. No a jak som sa zakašľal, tak ma bolí hlava, ježi. Ja som potom môžeme no nadarmo. Asi si budú ježiť. No, aj tak je to. Ja to počítam. Montgomery. Čo si o sebe myslel vôbec? Ja prídem za Montgomery. Vlastne Montgomery je tam. Počkaj, ja sa idem na neho pozrieť. Montgomery. Ja ťa mám jedna loď, aby si vedel. A starám si vojakov. Tak, tank. A na Montgomery tam bude furt snať? Ja neviem čo, ale byť divý som tam nestal. Ale je to jeho rozhodnutie. Ja som skôr na to aj rád. A nemôžete ma udrieť na mňa. Lebo som tu schovatý a postavím si tu. Tak. Nemôžete na mňa, nemôžete, lololol. Neviem. A do útoku ideme. Fiu. Ešte tu budem mať aj tank. Že nemyslíte si nič dobrého. Ne. Počkaj, ja ho mám. Ale asi model zničili. Či model žije? Model. Žiješ. Ale Montgomery stojí, som ho neštval. Pozrite, koľko má od tých oznakov. Ty si kto? Asi Kito, kde som... To som ešte nepočul. Alexander, to tiež moc nepoznám. Ty si kto akože? Barley. Ani moc neznám. Moje tanky, poďte. Pre istotku, hej, si tu tam jedno komando. Komando! Lebo aj sestra kýchala. Kýchala jak šlo, neviem prečo. A koslo teda. Prepačte. To je hrozné byť chorý. Ja tu soplím ako o život, neviem asi viem prečo som chorý, ale proste to je hrozné. Tu soplím ako o život. Ako by mi kto držal píšo u hlavy a hovoril, že soplí ináč zastraním ťa. Tak furt to mám. To je úplne na nič. Neviem, či počujete zvuky alebo nie, ale dobré. A snáď má je počuť. Ja byť tank, ja byť tank, ja byť loď, ja byť loď, ja byť generál. A prečo si spievam? Neviem, asi budem
spevák alebo hudobník. La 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 la. Amsterdam. Tam si tiež dám vojačkou. Amsterdam je náš. A vy tam čo Nie. Počkaj, už si po model? On tu asi už není model. Ja vás zastrelím. Doslova sa tu robí. Vo válke sa robí, že zastrelíš niekoho. Bú! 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 A naštvali. Im dám. A prečo s tým tak goofy buffy? Buf. Tak poď. Dobre. Útok. Ahoj. To si na nich pripravil tú inváziu. Nemali do mňa proste by zničiť modela. Model je skvelé meno. Vám poviem, to je to najlepšie meno na svete. Model. Ako modelína. Hihi. Ja mám hrozný zmysel pre humor. Ja vás nenávidím. Ale už choď niekam. Strelím. Ja vás všetkých zastrelím, alebo neviem. Ešte prepáčte, že tu rageujem, ale mám nervy z nich. Zničia modela. Model. To je najlepšie meno na svete a ho zničia. To proste, to sa netoleruje. Netoleruje. Mati, nauč sa rozprávať. Ja sa asi zblázním u seba. Uííí. They say it was police. They say it was police. Pew. Ja mám nejakú lož. Možno si niečo nemôžem posúvať, že? Tak, mám tu inváziu. Vlastne koľko ty máme tu? 17? Zničí vám jednotku. Búm. Búm. Kolorátky. Asi kolorátky. Jdem do Amsterdamu. Oni mi zničili. Búm, zaslúži si bombu. Búm. Búm. Ja vám dám. Vy si tu riešte svoje blbosti, ale ja tu idem makať. Ježe mi to neškodí, a? Choď preč. To si prehral. Útok! Útok! Motorizové... Ale už nekam. Choďte už. Ale už ma to fakt hnevá. Čo som mi urobil? Napadol som celú Európu, ale to nie je také zlé, nie? To nie je také zlé. To si ten hovorí ten nemecký fúzač. Nechcem mať problém s YouTubeom, takže pre istotu tak hovorím. Keď neviete, tak si pozrite, ja neviem, nejaké dokumenty, hej.
alebo si vygooglite, kto začal druhú svetovú, hej, ale ja to hovoriť oficiálne nebudem, lebo nechcú tu mať také strajky komunistické, zrušený kanál a takto. Hej, tak to nepíšte pod komentár. Môžete tak maximálne Adolf, hej, Adolf, maximálne Adolf a začína to H a končí to na R, hej, R, hej, začína to na H a končí to na R. Hej, takže aby ste vedeli, ale Adolf vám poviem, hej, to Adolf R, keď tak neviete. Začína to na H a R a končí to na R, hej. Neviem rozprávať, ale za to môžem. Útok je na vás. Čo si povedal o mojej mame? Teraz to lože. Čo si povedal o mojej mame? Bum. Wii. Aha, to je Nemci. Nevadí. Niekedy si nešimnem. No. Prečo si keby som neviem čo? Bo na takých látkach. Takých hnusných. Alebo tak. Ja už neviem. Tak. OK. Vieš, že som tak divný, ale fakt. Ja neviem, keby som neviem, čo bral. Zblázním. Keby som niečo bral. Jakže si mi dal 20 damage? Ja ti dám 20 damage. No jak 14, ale nevadí. Proste sú nejaké medze. No. Máš 28 a neštví ma. Lebo ťa odstrelím. Bu, ja mi Freddy Fazbear. Bum. Jakže 26? Ti dám 26. Tak, kto ví. Ďakujem za to, že ste mi pomohli. Ty hovoríš, že si Montgomery? Marley, dobrý, nie je Montgomery. Ty si Dowing. Dowing Bowing. Ja chcú ide Montgomeryho. Montgomery. Ty kde si? Mám ťa zastreliť. Brusel, to som počul. O Bruseli. Víš, že to bola nejaká tá válka, že? Tá bitva od Brusel, či... Teraz presne neviem. Dávam quiz. Čo bol deň D? Deň D, hej? Keby niekto nechápal, deň D. Hej? Čo to bolo? Za prvé. To bolo, keď Nemecko bolo na vrcholu. Za druhé, keď sa nemenovaný fúdzač zastrelil. A za tretie, keď tá spojenci vyplavili do Normandie, hej. Dávam tak 15 sekúnd. Alebo tak nejak. Dávam chvíľku na porozmýšľanie. Je to trojka! Kto mal trojku, priznajte sa čestne. Tak, neviem, nech si potleska. Si vyrobí ďalší tank.
Ja tu budem obrnené vozidlo. Ja si to budem vyrábať, mne to jedno. A je také látky, hej? Hej? Ja také látky ako neviem, fuj. 108. Dík. Tu máš zničil starý tank, tak ja ťa zničím. Neboj. Jakže tá rachotina furt stojí? Ja ti dám. Ten kus šrotu furt stojí. Jak to? Aha, to, že niekto tu bude chce zautočiť. Počkaj za chvíľku. To ti dám, že budeš útočiť. Tak si to chodíš začať zapáliť, hej? Daj si dýmku a zapal si. Idem zaútočiť. Útok! Komando! Už som točí 31 minút. Dúfam, že to dopozeráte, prosím vás. Popozerajte to. Bo ja sa s tým budem trápiť, kým to zeditujem. Iba to, keď som to urobila, na to tam plácu niečo a odišiel, ale ja sa s tým trápim. Počkajte. Počkaj. Aha, prepáčte. To som už povedať do pizza. Ale nepoviem to. A nehovorte nadávky, hej? Ja sa tiež snažím nehovoriť nadávky, a keď sa takto vytočím, že mi spadne video. Mne už až spadlo video v 14 minútach a nás mi už spadlo v 2 hodinách. 2 hodinách som hral Ark. 2 hodiny som hral Ark. A potom mi to spadlo. Aha, takže ja som Amsterdam. Ty je obsadený. Je na teba jednotka komando. Blbec. A kde mám jednotky? Mám šiblo? Im šiblo na čisto. Útok na nich. Ja vám idem pomôcť. Ja skôr tohoto odstrelím. Ešte strelím teba. Opovaž sa. Vidíš ma tu. Opovaž sa. Opovaž. Ja ti ustrelím tú palicu. Ty poď sem. Ty malý sopľak. Ešte som taký vytočený, ale ja som si tam taký námahu dával. Počkajte. Bo som schválne povedal niečo mojej sestre. Útok! Uííí! Jortún. Ty to už sa o to postaráš stať. Ahoj. Bum. Takže, opovažte sa. Ja idem zdrhnúť, hej? Ja sa zdrhnem, ale je tu loď.
Ma neštvi. Ja zjem sem a stredím vás. Uí. Ty si čo urobil? Si dead. Ja tu budem chrániť na posledný dých. Na posledný dých to budem chrániť. Jakže to nemám objavené? Ale už niekam choďte, no. Ja to dobijem. Teraz ste mi uvoľnili miesto. Vy si poviete. Neviem, čo už hovorím. Nutíte ma to urobiť. Ty Británia hnusná. Nutili ste ma to urobiť. Vy ste ma vynervovali. Fuj na vás. Fuj. Môžeme ešte raz urobiť? Ne. Ja to aj tak obsadím, je môj. To obsadím. Naspäť. Potom sa budeš vracať a ja teba budem strieľať lietadlá. Nie, že mi ich sypne boj. Ale už niekam choď. Ahoj. Strelím ťa ešte. Chod do pekla. Aha, ja som hlupák. Ti dám. Ale už ma nechajte na pokoj. Uí. Aha. Nazdar. Ja už tu nemám ani vojaka. Ja to mám stratené. Ja urobím toto, bum. Zničte ma. Nie sú Nemci. V pekle sú maximálne. Vidíte, som zničený. Ja cenu. Toto maximálne. Už si zničte, poďte. A vidíte. Tak ja natočím ďalšiu epizódu. Čau.